deň vám žela Vešťareň u Verony. Poďme si pozrieť týždeň na prácu od 8.10. a problém od, a rada od anielov, čo vás trápi ohľadom pracovnej oblasti. Takže vodnár, vám tu ide v práci správa, ktorá vás veľmi poteší. Vám sa tu niečo aj podarí, čo vás posunie veľmi dopredu a je tu úspech. Tí, čo hľadáte prácu, vodnári, máte tu veľké šťastie, takže môže sa niečo zadariť. Položte si otázku, čo vás trápi ohľadom práce. Anieli vám radia, myslíte pozitívne. Aby ste videli, máte myslieť pozitívne. Ryby. Aký bude týždeň pre vás pracovný? Ako na hojdačke, tiež je tu, že niečo sa podarí, ale aj budete premýšľať ďalej, ako naplniť plány, alebo ako sa posunú niekde ďalej. Je tu aj stretnutie s nadriadeným, ktorý ako keby, hej, ešte stále kládol viac a viac, lebo ste ukázali, že prácu zvládate. Položte si otázku ohľadom práce, čo vás trápi a anielské rady, alebo anieli vám radia, dôverujte. Baran, poďme sa pozrieť, aký bude u vás týždeň. Vy tu máte troška hneď hadku, konflikt s nejakým pánom ohľadom práce. Vôbec sa vám nebude nejak chcieť, lebo vám to pokazí náladu. Je tu aj troška oslabený príjem, čo sa týka ohľadom práce a hlavne pozor, barani, cestovanie, strata pri peniazoch. Takže ak pracujete za prácou, pokuta, hej, pozor, aby ste neprišli o svoj príjem nejaký. Položte si otázku, čo vás trápi a tu je odpoveď od anielov, rozmyslite si to. Bík, poďme sa pozrieť ohľadom práce. Vy ste radi, že máte prácu, aj s radosťou chodíte do tejto práce. Je tu niekto, kto vám vyčarí úsmev na perách, kolega, kolegyňa, kde je veľmi dobrá spokojnosť. Aj si rozumiete, čo sa týka ohľadom práce. Tí, čo hľadáte prácu, milí bíci, je tu šanca. Nejaký pohovor tu máte, budete očakávať, či sa vám ozvu alebo nie. Celkovo váš týždeň je na prácu veľmi dobrý, takže energia aj harmónia v pracovnej oblasti sa podarí všetko, čo si zaumieníte. Povedzte si problém, čo vás ťaží, anieli vám radia, robte kompromisy. Blíženci, poďme pozrieť. Vy máte pocit, že robíte prácu, ktorá vás nebaví a je to práca, ktorá je ešte aj málo platená. Je tu faloš, pretvárky, intrigy a najradšej by ste chceli zmenu. Pozrite sa na to úplne z druhej strany. Urobte si nejakú motiváciu, nejaký svetlý bod a toho sa držte, tým pádom do práce budete chodiť lepšie. Je tu veselosť, radosť a ako keby sa to aj potom zmenilo. Povedzte si problém, čo vás ťaží, anieli vám radia, nemusíte sa báť. Rak, poďme pozrieť, aký bude pracovný týždeň. Milí ráci, vás zaujímajú peniaze, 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 aj sa vám bude veľmi dariť v pracovnej oblasti. Je tu pekná suma, ktorá vám pomôže niečo do rodiny, ale pozor, vy si tých peniazí dlho neužijete. Ako prídu, tak aj odídu. Ste ináč veľmi radi vyčerpaní, potrebujete oddych. Pozor, lebo môžete mať oslabený príjem v práci následkom choroby. Položte si otázku, čo vás trápi ohľadom práce a anieli vám odpovedajú alebo riadia, že máte zohnať viacej informácií ohľadom toho, čo vás ťaží. Lev, poďme pozrieť. Vy tu máte napredovanie v práci, kde niečo sa zadarí, vyčarí aj úsmev na perách a je tu potom, ako keby ste s takou radosťou chodili do práce. Koncom týždňa sa bude snažiť vám to ale niekto narušiť, nejaký nepriateľ, závisť, ale vy si tú radosť pokaziť nedáte. Takže v práci je to dobré. Milí levi, čo hľadáte prácu a máte tu nejaké pohovory, tak bohužiaľ vás nepoteší, je tu neúspech. Položte si otázku, čo vás trápi ohľadom práce, hej, a anieli vám odkazujú láska. Panna, poďme pozrieť. Vám ide správa, ktorá vám prinesie zisk,
úspech, financie, niečo sa tu podarí, takže veľmi dobre, ale pozor, hej, v zapätí v práci, ako sa niečo podarí, tak je tu aj potom sklamanie, strata, že áno, vydýchnete si, niečo sa naplnilo, niečo sa spravilo, ale pokračujeme ďalej a to už bude ťažšie. Položte si otázku, čo vás trápi v pracovnej oblasti a je tu odpoveď alebo rada od anielov od dneška za rok. Váhy, poďme pozrieť, milé váhy. Vám tu idú radikálne zmeny v práce, problém. Tí, čo uvažujú o skončení, tak aj tu je koniec. Odchádzate za inou prácou a je tu troška problém, bude to iná práca s menším príjmom. Ako keby bolo tu hej, oslabená potom tá práca, ktorú si nájdete ako novú. Tí, čo si hľadáte, milé váhy, prácu, je tu problém. A tí, čo ste tu v terajšej práci a máte taký pocit, že jednoducho potrebujete zmenu, chcete zmenu, vydržte. Nerobte unavené závery, lebo je tu problém potom s hľadaním novou prácou. Radšej kusnite do jazyka, nájdite si motiváciu a choďte ďalej. Čo vám odkazujú anieli, alebo anieli, čo vám radia, je tu správne načasovanie. Škorpión. Takže tu idú tlaky na vás, blíži sa áno záver roka, takže tlaky, plány, ste unavení, nechce sa vám, potrebujete nejaký oddych a ani vás práca nejako nenaplňa. Tiež, čo hľadáte prácu, bohužiaľ nie je tu úspech. Je tu skôr, ako keby ste rozmýšľali, že keď si poriadne oddychnem, vyspím sa, tak možno tá práca sa posunie ďalej. Áno, ste unavení, oddychnúci škorpióni a potom budete mať toľko energie, že stihnete urobiť aj to, čo nie je treba. Položte si otázku, čo vás trápi. Anjeli vám radia hojnosť, úspech. Strelec. Pokojný týždeň v pracovnej oblasti, je tu veselosť, radosť, niečo sa vám podarí, niečo tu získate a budete sa úplne tešiť aj do práce, aj sú tu aj peniaze. Položte si otázku, čo vás trápi v pracovnej oblasti, anjeli vám radia, požiadajte druhých o pomoc. No a posledné znamenie tu máme Kozorožec, takže poďme sa pozrieť, aký bude u vás pracovný týždeň. Úspech. Ale úspech, ako keby na druhý deň je tu zase hej, neúspech, smutok. Budete ako na hojdačke. Raz hore, raz dole, ale v práci vždy splníte, čo treba, čo od vás očakávajú. Aj keď sú tlaky, aj keď bude stres, vždy si viete poradiť a ste už navyknutí. Položte si otázku, odpoveď do niekoľko týždňov. Prajem vám krásny a úspešný týždeň v pracovnej oblasti, nech sa vám hlavne darí, nech vám prinesú peniaze a s úsmevom na perách to pôjde určite ľahšie. S láskou v srdci, Verona.